ľudia, dneska si dáme Spike versus Leon s mojím kamošom. Nebojte, o chvíľku už odhalím. Prosím ťa, daj ready. Už som natočil video a ešte musím tak zostrihať, pridať k nemu zvuk a tak. A poďme na to, tak. Spike versus Leon. Napíšte dole do komentárov, kto to vyhraje. Využite to znezorňuje, ale roj treba hovoriť. Vylez, ak si desí. Prvé kolo, kto to vyhrá? To sa ma padlo. Pomoc? Pomoc? Je to 1-0 pre Leona. Kamoško, tvojmu Leonovi to dneska nejako nejde. Vidíte, ale ľudia počujú možno. Ak ho počujete, tak napíšte dole do komentárov. Áno, počujem ho. A tu máte predstavu, že je Spike lepší ako Leon. Ešte si dáme posledné kolo. Spike versus Leon, tak poďme na to. Zase môžete napísať dole do komentárov, či kto to vyhraje. Poďme na to. Sádzam na Leona. Teraz držím palce tebe, kamoško, Leonko. A to si... Prestaň, neprezrádzaj ma. Áno, ľudia, minulý kolo mi to išlo nejako lepšie. Teraz mi to ani až tak neviem dobre. Ja nemám ultimátku. No konečne. A teraz... Ja viem. Počkej, teraz tu budem kempiť. A chvíľku... A ja vyleziem. Pochopíš to? Ha! Tak trochu nám vyhráva Spike. Čo nám na to povieš? Že by? Ja mám menej životov. Pomoc. Nechod tam. Ja tam určite nie som. Ale, teraz mám na teba nejakú dobrú vec. Niečo ma napadlo. Čo mám? A neviem, či to mám použiť, či budem na teba moc milý. Ale... Dám tu používať nejaké nesmalosti. Počkaj minútku, iba ma niečo napadlo. Niečo mám, čo ty nemáš na používanie. Ja už to mám, iba sa potrebujem na tebe nabiť si gadžetu. Teda ultimátku. Prosím, nechaj mi ju nabiť. Tak toto je predstava o tom, že to je 1-1. Víš, ako sa hovorí, do tretice všetko dobre. Tak teraz si dáme posledné tretie kolo, že kto je silnejší. Leon versus Spike. Prosím vás, napíšte to dole do komentárov, ja vždy. Tak poďme na to. Ľudia, ty prestaň. Len tak. Vyhrávam. Čo mi na to povieš, kámo, že vyhrávam? Nás ťa počúvajú milióny ľudí. Prečo som to použil? Ty prestaň.
Prestaň sa. Prestaň ma od... Tak toto je predstava o tom, že Leon je silnejší ako Spike. Tak toto by bolo 5 dnešné video, všetko zatiaľ, čus.